tady jsou děti, ze vesmíru letí. Litují nad tím let samé atomy, hvězdy poplývají, aj děti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Na 49. stupni, 5 minútach a 20 sekundách severnej šírky a 19 stupňoch, 25 minútach a 22 sekundách severnej, východnej dĺžky, presne 500 metrov od nášho domu, nachádza sa kozmolom. Prepáčte. Na rozdiel od kozmodromov je to pojem zatiaľ pomerne neznámy. Je to ozajstný, dnes už opustený lom. Odohrali sa v ňom udalosti, ktoré predčasom zrušili svet. Začali sa nenápadne, ako aj mnohé iné udalosti, ktoré tvoria dejiny ľudstva. Zásah! Som zasiahnutý! Potrebuje niekto pomôcť? Zmizni! Choďte chrániť raketu! Slavo! Povedal som raketu! Aha! Počkajte, ja som sa zmýlil! Hodil som klobásu, vráťte mi ju! Teraz! Po raketu! Juro, zneškodni ho. Choď! Jedno kilo? 2 kilá? To pridáme trošku, nech sú černí, nech doma dostanú. Pohni! Tak, a teraz dostanem doma ja. Tu je moja klobása. Pozor na tebou! Už je niekto mŕtvy? Zrada! Niekto hodil kameň! Je 12 hodín. Prestávka! Obed! Ste zbabelci! Háčete kamene! To nie je žiadna hra! Čo si? To bol drn. Netáraj! Prehraj ste, tak táraš! Kto prehral? Kto? Vy! Háčete kamene! Rozhlasová stanica Hviezda vysiela správy. Kto vyhral? Tisíce študentov, stredoškolákov i vysokoškolákov z celej vlasti. Obed! Musíme krmiť!
Aby vám tie zdochlínky nebodaj neumreli hladom. Zajačkári. A utekajte. Nech vás tu už nevidím. Nechaj ich. Závidia nám. Nemáme čo. Závidíte, lebo my náhodou robíme vedeckú prácu. Akú? Babrete sa s obyčajnými králikmi. Najlepší sú na smotane. Tie naše nikdy. Však uvidíte. To sa budete čudovať. Náš Jožo vyhrá súťaž. Bude šampión. A my poletíme. To by sme vás museli vystreliť my. Vy sa len tak tvárite. Hráte sa ako malé decká. Poďme. Toľko granátov, nie je to škoda? A teraz určite doma dostanem. Teploty v noci 12 až A na 16 počesť našeho stupňov. víťazstva Najvyššie teploty odpálime v noci raketu do... Počkaj, 20 až predpoveď. 26 stupňov. Slabý vietor. Ako bude na Slovensku? Pekne, cez deň veľmi teplo, popoludní ojedinele búrky, najmä v oblasti. To si vyrobil peknú haraburdu. Nechaj to tak. Zajtra to opravíš. Teraz poletíme za každého počasia. Pripraviť štart. Stredisko pripravené. A čo technici na rampe? Stredisko pripravené. Čo technici na rampe? Keď ja to tam nemôžem zastrčiť. Technická závada odstranená. Vyladiť obrazovku. Vyladiť obrazovku. Obraz jasný. Technici do úkrytu. Obraz jasný. Zmizni. Prípravy skončené. Prípravy skončené? Jasné. Prípravy skončené. Štart povolený. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Súdruhovia kozmonauti, vítam vás na Zemi v mene všetkých pracovníkov nášho výskumného strediska. Ďalší úspešný. Čo je vám? Mali pravdu však, že sa len hráme a k ničomu to nevedie. To viem aj ja. Zatiaľ sme robili len skúšky a pokusy. Ale zajtra to spustíme naozaj. Dobrý deň. Pekne vítam. Tak, prosím. Ahoj! Idete do zberu? Si blázon? Takúto vec budeme dávať do zberu? Kde ste to našli? V zbere.
Na čo to bude? Na čo? No na čo? Povedz mu, na čo to bude. Koniec pokusom. Naozajstná raketa. Páni, a kam poletíme? Na mesiac. A rádio máš už opravené? Jasné, potreboval silnejšiu baterku. Otec mi ju zohnal. Tak ideme. Otec, ja musím s chalami do lomu. Máme dôležitú robotu. Tak dobre, ale nech si na večeru doma. A olovrant máš? Dnes dáme do parády raketu a zajtra poletí ako prvý Juro. Ja? Ako skúšobný králik. Prvý tiež letel pes, lajka. A prečo práve ja? Ako králik. Si najľahší. Ako skúšobný králik? Ja si musím niečo dôležitého vybaviť. Nech sa vráti. Zastav sa u nás a vezmi rádio. Ňuf, ňuf, hurajda, ubra nanda sulajda, angor rano, magor rano, angor magor, ňuf, ňuf, ňuf. Uvidíte, že Jožo vyhrá. Naša farma bude najslavnejšia na celom svete a okolí. Nikto nemá krajšiu. Chlapci! Kozovia už majú raketu. No akí kozovia? Kozmonauti v lome, to je skratka. Chodíš do biologického krúžku a nič nevieš. Cez prázdniny nie sme nejaký krúžok, ale obyčajní farmári. A utekaj, mama čaká na sodovky. Počuj, akú raketu? Strašne veľkú. Ledva ju odviezli. A poletí až na mesiac. Veľká vec. Keby sme chceli, tiež by sme mohli na mesiac, no nie? Jasné, nebudeme sa po nikom opičiť. My máme Joža, najlepšieho angoráka na svete. A to nemá... Kozovia. Nerev, to je poprchové zariadenie proti nepriateľom. Páni inžinieri, to je naše? A čie by to bolo? Ako sa volá? Prečo? Každá raketa má predsa svoje meno. Apollo, Sajus, Vastok a naša by sa mohla volať Strieborný šíp. Určite. Kto by také dlhé meno maloval? Tak ona nebude mať žiadne meno. Len sa neboj. Ona už má meno. Dávno. Čo mu je? Neviem. Šibe mu. Určite mu šibe. Mrkva.
raketa nevolá. S čím to máš? S medom. Med je dobrý. Mrk? Čo je to mrk? Skrátka, nevidíš? Medziplanetárny raketový korál. Páni, fakt. Daj mi odrznúť. Ani nie. Do štartu musíš schudnúť. Čo ste sa zbláznili? Prečo sme uzavreli mier? Okamžite nám vráte Joža, lebo vám tu z toho urobíme dreváreň. Čo si cok? Akého Joža? No nášho ankoráka. Najlepšieho na svete. Šampióna. Máme iné starosti, ako vám brať nejakého vyplznutého králika. Čo by sme s takým chudáčikom robili, nevieš? Asi ušiel sám. Určite. Takto si paprčkami otvoril dvere a ušiel. Ak do večera nebude späť, tak vám z tej haraburdy urobíme uzol. Poďme. Somár! Teraz, aby som ju natieral to znova. My sa im na ich králikov môžeme akurát. Juro. Najskôr letel pes. Lajka. Máš pravdu. Toho ich angoráka im pošleme až na slnko. Nech sa tam šampión upečie. Dobrý deň, Ujo Kompíš. Ahoj, Emilko. Poď sem, poď. Emilko, poď sem, poď sem. Opýtaj sa, prosím ťa, mami, ako dnes bude. Tu Emil. Mami, Ujo Kompíš sa pýta, ako bude dnes. Ráno hmla a nízka oblačnosť, ktorá sa behom dňa rozplynie. Teplota 21 až 23 Aha. Ďakujem, Emilko. Ahoj, Dovidenia. ahoj. Tak čo, Kompíš? Ako bude, ha? No, súdruh riaditeľ, koleno nevrzga, vysoký tlak, jasno, 21 až 23 stupňov. Prosím. Paliva dostatok? Paliva dostatok? Prípravy skončené. Štart povolený. 3, 2, 1, 1. štart! Zemi. Pozrite, čo sme urobili.
Haló, haló, tu, Felix, tu. Čo to má znamenať? Kompiš, čo mi to zase stvárate s elektrikou? Mama, tu Emil, čo sa tu deje? Zatiaľ nevieme, Milko, skúmame to. To je strašné, čo tá Bratislava vystrája. Felix, tu, Felix. Ja. Nechytil si tam nejakú tajnú vysielačku? Myslíš špionážnikov? Poprvé sa hovorí špiónov a po druhé je to nezmysel. Nezmysel. A čo tá žiara na nebi? To sú normálne zore. Ja už musím ísť domov. Chlapci, poďte radšej aj vy. Však aj my si musíme ísť po deky a klobásky. Musíme strážiť. Predsa nemôžeme farmárom veriť. A ty sa dobre vyspí. Poletíš na mesiac. Kedy? Zajtra po obede. Asi okolo 3. My toto zatiaľ spravíme. Ako dlho sa letí na mesiac? Prečo ťa to zaujíma? Či budem do večera späť, aby som nedostal bitku? Ale budeš. Len vrátnym výskumníkom toho ich šampióna. Keď mám v ruke telefón, tak zavolám do elektrárne, Kompiš, nie? Ani telefón nefunguje. Dajte to sem. Haló. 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 Čo ste tým spravili? My máme medzinárodný kongres a budeme svietiť sviečkami. Čo si u nás cudzinci pomyslia? Súdruh riaditeľ, no v lokáloch sa aj v cudzine svieti sviečkami. Pozrite sa, Kompiš. Čím budem svietiť v tomto hoteli, o tom budem rozhodovať ja. Please, sir, u vás dnes holiday, sviatok, petarda, bengál, ohňostroj. Nie, to nie je ohňostroj. Skôr horí elektráreň. Deku máme, baterku máme, špekáčky tiež. Sekeru máme? Správne, tomahawk musíte mať, čo keby vás v tom lome prepadli Indiáni. Ale babka, ako máme? To nie je hociaký lom, to je kozmolom. Ja som čítala, že rakety sa odpalujú z kozmodromu. V cudzine. My sa nebudeme po nikom opičiť. A kevky na zuby máte? Ale babka, veď sú prázdniny. Ale môj Bilinkovič aj s medom musí žiť cez prázdniny. Na prechádzku, pán doktor! Pán doktor, a videli ste to nebeské znamenie? Vari ešte neveríte na zázraky, pani Čutková. A potom čo to bolo? Nejaká atmosférická porucha. A nemohla to byť polárna žiara? Tu u nás? To by bola veľká vzácnosť. Počkáme, čo bude v správach. Tak. Čo je? Tam niekto je. Máš očiu hmlu? Poď.
som videl strašidlo. Ešte nie je tma, už vidíš strašidlo. Poď. Ja ťa dobre vidím. A nemyslíš si, že sa ťa bojím. A sme tu dvaja. Kto to môže byť? Myslíš, že ho poslali farmári? Aby nás vystrašili? Za ním! Staj sa, podľak! Čo tu robíš? Bravo! Priznaj sa, že ste si poslali farmári. Aby si nás vystrašil. Počuješ? Alebo si pipi? Na zemi sú děti, zem bez víru letí. My kružaním len samé atomy. Hvězdy pokrývají, aj děti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tých detí nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude slnku klesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz nasadnú do rakety, možno, že ich uvidíme, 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 keď priletia za nami. Na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Kým sme my, kozovia a farmári, medzi sebou, ako obyčajne, udatne bojovali, práve vtedy neočakávané udalosti zburcovali celý kraj. Veru ani doktorka Horáková z astronomického observatória nevedela vysvetliť príčinu obrovskej žiary nad Tatrami. Záhadu neobjasnil ani najnovší počítač. Našťastie, že sme sa práve v ten večer, ja a Slavo, vybrali strážiť náš kozmol. Ako si tak ideme, odrazu nás stretneme čosi neuveriteľného. Na zemi sú děti, zem vesmíru letí. My kružaním len samé atomy. Hvězdy pokrývajú, aj děti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Pozri, ako chodí.
Veď chodí po vode. Farabeka, tam je hĺbka 8 metrov! Poď sem, neblázni, veď sa utopíš, poď sem! Poď sem, neblázni, poď na breh! Nepočuješ, no! Sprechen Sie Deutsch? Deutsch je Nemec. Viem, nie? Pozriem sa a vidím, že je to cudzinecké dieťa. My sme Slováci, vieš? Slováci a všetko kolom dokola je Slovensko. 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 Slovensko je malá krajina v strede Európy, rozprestiera sa medzi Tatrami a Dunajom. Je to historická územná jednotka. Hlavné mesto Bratislava. Koniec. Vezmete ma so sebou, pane? Čo mi vykáš? Ja nie som pán. Nevidíš, som chlapec. Ona chce ísť s nami? Rada chodím s vami. A ešte k tomu je to dievka. Nie som dievka. Tak čo si? Nemôžeš byť predsa stredného rodu. Chcem s vami. Čo s ňou budeme robiť? Upečeme jej klobásu. Ty ju budeš strážiť a ja sa nejako stratím, že musím niečo vybaviť. Poviem to babke a náš doktor Kamenistý zatelefonuje do hotela, aby si po ňu prišli. Možno sa dostaneme do novín. Veď sa mohla aj utopiť. No, keby sme ho neboli zachránili. Nie onak. Už sa zasa čľapoce. Bojím sa, že nie je z hotela. A odkiaľ by bola? Neviem. Slavo. Pozri sa, ako chodí. Šinie sa ako buldozer. Skôr ako lyžia. Kde na svete sa takto chodí? Niekde za polárnym kruhom, kde celý rok majú sneh. A od malička chodia na lyžiach. Potom aj po suchu chodia, ako keby lyžovali. Myslíš, že až z Kamčatky? Odkiaľ to mám vedieť? Čo to robíš? Povedz jej niečo! Keď nám to rozbiješ! Nechaj to! To je naša raketa! My sme kozmonauti!
Ty kozmonaut, ja kozmonaut. Ale on nie je naozajstný kozmonaut. Len akože, my sa tak hráme. Ja kozmonaut. Horí ti klobása. Klobása! Polož to! Popáli sa! Polož to! Budeš mať plus giere. Teba to neboli? Čo je to? Neboli? Už sa zasa črapoce. Naozajstný kozmonaut by predsa nepochodoval po vode a nešpliechal by ako malé decko. Tá žiara, tie poruchy. Ak naozaj priletela... Dobre, tak kde má teda tú raketu? Iba ak stroskotala a spadla. To by si neprezerala hlúposť. Rátala by si modriny a hrče. Odkiaľ teda priletela? Gurun. Čo? Čo? Gurun. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Aj u nás sa niektoré dievčatá volajú Majka. Majka. Poďme. Sadni si. Krížový výsluh. Pozri sa, Majka. Nerob sa. My ti všetko len tak neveríme. Je fakt, že čudne chodíš, rozprávaš a tak trochu aj ináč vyzeráš. Ale prosím ťa, nerob zo seba šaša. Keď chceš, tak si celkom normálne dievča. Odkiaľ si prišla? Gurun. Ak nepovieš pravdu, tak ťa odvediem na VB. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie. Majka, to si už hovorila. Ale nemyslí si, že nám môžeš narozprávať, čo chceš. My tiež niečo vieme zo školy. Je to v Sovietskom zväze? V Afrike? Tak v Austrálii. Hádaš? Hádam. No tak Európa to nemôže byť. Tu sme preberali podrobne. Ázia alebo Amerika, vtedy som chýbal. Há, chytila sa. Viac svetadielov na Zemi nie. Guru nie je na Zemi. Chceš povedať, že tam? Tam. Hviezda? Hviezda. Planéta? Planéta. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Páni inžinieri, to je teda gól. Počkajte, vážená slečna. Počkajte tu. My sa hneď vrátime. Prečo mi vykáže, ja nie som pán? Čo je? Človeče, veď my musíme to privítať. Prečo? To sa robí, keď príde taká slávna Ona delegácia. priletela. Väčšina delegácií lieta. Nevidel si to v televízii? Letisko, hudba, taký jeden so šablou, prehľadka čestnej roty. Kde vezmeme čestnú rotu? Iba ak by sme zavolali farmárov. Tak prehľadka odpadne. Ale privítam ju aj v mene farmárov. Nemôžeme sa predsa pred takou vzácnou návštevou tváriť ako hlupáci. Poviem. Vážená delegácia. Vedie sama.
Tak excelencia. To sa už nehovorí. Ako to, že nie? Takáto malá excelencia. Kráľovským dcérám sa hovorilo excelencia už v škočíku. Koľko ich poznáš? Tak, ako by si oslovil naozajstného kozmonauta? Nijako, lebo by sa so mnou vôbec nerozprával. Nechaj to na mňa. Počkaj. To chceš hovoriť len tak? Z pamäti? Nie. Budem sa tváriť, ako že to čítam. Prečo vôbec musíme vítať? Musíme, nemusíme, ale môžeme byť radi, že môžeme. Vieš, aký budeme kvôli tomu slávny? Obidvoch nás budú voziť na 613. To nebudeme chodiť do školy? Voziť sa budeme. A každý deň do inej školy. A tam budeme prednášať deťom. A učiteľom? Správne. O tom, ako sme Majku chytili na vode. Vieš čo? Rozdelíme si to, aby sme toho nemali priveľa. A nebudeme sa učiť? Vôbec nie. A musia nám dávať samé jednotky? Samozrejme. Ináč sa im na to vykašleme. A každý deň 10. A každý deň torty. Ideme. Šibeti! A dávaj slušne, lebo... Vážená súdružka Majka. Na súdružku ešte malá. Vážená Majka. Vítam ťa na zemi v mene všetkých chlapcov, čo sú kozovia. Toto je náš klub a náš kozmonom. Za masové organizácie a za pionierov ťa víta Slavo Kompiš, uklon sa. Žiak 4. A. Po prázdninách pôjdem do 5. Ty chodíš do ktorej? Neviem. Nemôže chodiť do školy, veď je ešte krpatá. Hlavná vec, po ulici takto chodiť nemôže. To je fakt. Raz by ju mohli zbaliť na webe, že pobehuje nahá. Čo budeme robiť? Zatiaľ jej niečo požičiame. Keď my doma nemáme žiadnu ženskú. Majú nás len starka. Ako ju poznám, aj tak by nám nejaké šaty nepožičala. To sa uvidí. A keby aj pre Majku budú veľké. Tak si ich prešije. Prosím. Majka, nemôžeš chodiť normálne. Trochu dvíham kolená a idem normálne. Skús. No vidíš, už je to lepšie. A trochu hýb rukami, takto, normálne. Tak, a je to normálne. Pozri. Čo to majú? Slavo. Čo to robíš? Chodiť je ťažšie ako lietať. Pre teba. My vôbec nevieme lietať. Je to také jednoduché. Chyťte sa ma. To nie je drak, to je znášadlo.
Alebo taký lietač. No hej, ale ako sa to robí? Ľahko. Chytí sa lietača a lietaš. Pozor, bebe, Majka, pusť. Dobrý večer. Dobrý. Majka, rýchlo dolu. Dobrý večer, Ujo Kvašňák. Dobrý. Ferko, poď sem. Čo vyviedli, že sú takí slušní? Nič nevieme, Ujo. Dobrú noc. Dobrú noc. Kozovia majú lietača. A keby sme neboli nepriatelia, mohli by nám ho požičiavať. My sa im na ich raketu vykašleme. Nie raketu. Oni majú ešte lietača. Naozajského. Akého lietača? Ako vyzerá? Velikánsky. Ako ja. Tenký. Zvláštny. Ušitý z deky. Asi nafúkovací. No dobre, tak ho domov a popros mamičku, aby ti dala obklad na hlavu. Ako to, že si bez dovolenia požičala môj bicykel? Máš ísť mňa domov. Nebudem ťa preto stále zháňať. Počkaj, však ty dostaneš. Čo to Katka trepe? Kozáci lietajú? Kúsok, len takto vysoko. Ale určite je v tom taká lotrovina. Lebo keď išiel okolo nich jesenbák, nezačali normálne chodiť, aby ich nezbadal. A nás vypočúval, čo vyviedli. Ale my sme ich neprezradili, aj keď sú nepriatelia. Jožo. Dobrý deň. Pre pána Jána, čo sa stalo? Starka, toto je Majka. Nepoznám. Nemôžeš, ona nie je odtiaľto. Ona je z inej planéty. Však práve preto, ako by som ju mohla poznať, keď je z inej planéty. Starka, ale to je fakt. My si nevymýšľame. A či som také niečo povedala? Nech sa páči, slečná, sadnite si u nás, aby ste nám nevyniesli spánok. A kedy ste prišli do Čaboviec? Ona neprišla. Ona priletela. K nám do Kozmolamu. No pravda, že a kam by mala priletieť? Veď tam predsa máte medziplanetárne letisko. A keď som taká smelá, milá dáma, a čo máte? Helikoptéru alebo štriskáč?
Tryskáč? Šíha, to je ale pokrok. Ja som ešte chodila do školy 2 hodiny pešo. A dnes si deti lietajú. A boli ste už v Bulharsku? Tam sú lacné broskyne. Čo mi vykáže, ja nie som pán. Majka je z Gurunu, babka. Á, z Gurunu. Koľko raz som sa tam chcela ísť pozrieť. No ale či môžem? Ak raz budete mať takéhoto vnuka, nebudete vedieť, kde vám hlava stojí. Tetka, Gurun je neznáma planéta. Ja viem. A čím ste k nám prileteli? Felix. To je raketa? Systém. Systém? Čo je to systém? Pravda, že? A aký máte systém, madám, dvojsedadlový? A kadiaľže ste to leteli? Cez Michalovce? Paralaxa fíha, prozentárna poloha, machexie, lumba, gurlak, profundita, kalo, kalo. To je najkratšia cesta. Babka, vážne. My sme prišli kvôli šatám. Nemohla by si jej dať niečo staré? Čo už nepotrebuješ? Aj moje malé topánky. Tie by jej boli akurát. A čo? Na oblečenie. Ona nemá so sebou nič pozemského. Museli sme jej dať deku, aby s nami nechodila len tak. Pozri. Tak dosť. Mám rada každú zábavu. Ale čo je veľa, to je veľa. Vždy si vymyslíš nejakú lotrovinu. A ty nerob zo seba šaša, že sa nehambíš, nehanebíš sa pred chlapcami. A oblec si aspoň trenírky. A nechoď mi tu po strope. Pána Jana. Koniec svet. Na zemi sú deti, zem vesmírom letí. My krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tých detí nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude slnku klesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý